mám pravdu, keď poviem, že náš tajný host nie je z Bratislavy? Toto platí. Nie je z Bratislavy. Predsa len môžem v tom východe nejako zorientovať rýchlejšie. Je z východného Slovenska? Mm-mm. Dobre, tak stred nám zostal. Je to herec zo stredného Slovenska? Nie. No nie, tak iné členenie v podstate nemáme. Keď máš na mysli juh, sever, tak to už sme, ale úplne, že čudne. No a teraz už len Maroš. No ale tak, tak nie, ale ja nie je zo západného, nevidel. Ani východného, ani stredného. To je veľmi čudné. Ale veď na západné ste sa nepýtali. Západné Slovensko je, no. Aha. Tak môže byť Trnavým. No ja netuším, ja som nevidela nič. Tak, dobre, ideme na to. Má fúzy? Koho by si dával s fúzami? Ja niekoho, ja len tak fúzy. Chcem dať, aby bolo áno alebo nie. Ja. Nemá fúzy. No. Nie. Nemá fúzy, no tak poslednú šanc. Je aj v nejakom divadle? Áno, no. Je. To sme sa mohli bude skôr opýtať. Bude v Trnavskom alebo v Nitre. No, len kto. A vlastne, keď ten náš kolega je z Nitry, ja som tam hosťovala pred mnohými rokmi, takže on tam vtedy nebol? Nie. Nebol, tak neviem. Lebo nie je z Nitry. Aha. Volá sa Attila Mokoš, Ježiš, ktorého nepochybne poznáte. Toto je ten herec. Attila. A to mi je ľúto, že sme sa... Ahoj. My sme sa nikdy nestretli. My sa nestretli. Stretli sme sa na premiére Marhulového ostrova, určite. To je možné. A tam ste hrali a my sa tiež vidíme prvýkrát. A veľmi som sa na to tešil, lebo si hovorím, toto chlapa je vidno na obrazovke, ale v našich divadlách, teda v okolitých divadlách málo. Vidie sme vás mohli v Tálii? A tak to bolo ešte v 80-tých rokoch. No a teraz najviac? V Komárne. Teraz ste Komárne a nielen ako herec, ale pravdepodobne platí to ešte stále, že ste tam... Áno, áno, áno. Ako umelecký šéf? Nie, už nie. Už nie som umeleckým šéfom. Stačí vám, že ste v Jokajiho divadle v Komárne. Aké to má herec, ktorý z Komárna musí dochádzať do Bratislavy? Dá sa to stíhať? No teraz už máme novú cestu, takže to sa dostane v sebe. Pohode je to, ale ja som bol v tom divadle, priznám sa, že nie na predstavení, len sme tam niečo robili. A veľmi ma prekvapilo, aké je to divadlo pekné a veľké. Naozaj veľmi fajn. Ale fakt je aj, že veľa hercov z Komárna nie až takých zvučných menami, keď teda veľmi dobrých vás poznáme. Kto tam ešte taký zvučný je? Tak občas sa u nás hráva Judit Bardoš napríklad. A prečo to Komárno? Teda? Ja som si myslel v toho času, že to je blízko aj Bratislave, aj Budapešti. Takže to je na 100 kilometrov, takže... A vy si zahráte aj v Budapešti? Teda? Občas hrávame, aj hostujeme, aj sám som tam hral, hostoval. Tak aj vo filmoch občas sa tam objavím. Kde je to pre vás častejšie? Skôr Maďarsko? Alebo... Nie, tu u nás. Skôr Slovensko, lebo vy ste sa objavili naozaj v mnohých filmoch, v mnohých seriáloch. Teraz najnovšie v Ultimáte. Aj. Tam hráte policajta. Takého sa to hrá? Slušného, áno. Mám rád tie slušné. Svoje neslušný? No, takové neslušné. Úvodzovke. Vy hráte takého slušného, dobre sa to hrá? Tak áno. Mám rád takéto negatívne postavy. Hej, čím to sú lepšie negatívne? Lepšie sa hrajú, nie? Tam je charakter nejaký, no, lepšie sa hrajú, čo sa dá hrať nejaký princov? Presne tak. Čo sa môžu... Povedz, Maroš, čo sa dá hrať takom princovi? No, tak charakter. Charakter hráš, ty nejaký hráš, no. A mňa, môžem sa niečo opýtať v súvislosti s tým divadlom napríklad v tej maďarčine, že... Tak ja sám som menšina, sám uvažujem po rusínsky, hral som v rusínskom divadle, predtým v ukrajinskom. A že či počujú napríklad Budapešti, či rozdiel v tej maďarčine u našich hercov, ktorí žijú na Slovensku, či je ten rozdiel markantný, či to počujú napríklad Budapešti, že to iná maďarčina. To je takisto ako v slovenčine, že Bratislavčani nejak inak rozprávajú trošku. Že je to poznať. Aj v Košiciach inak rozprávajú. Takže tiež Budapešť má svoj nejaký ten prízvuk. Ale čo sa týka javiskovej reči, tak tam nie je rozdiel. A ja som točil s Čerhalmým, George Čerhalmým, toho poznáš asi, že to je slavná hviezda maďarská. A ten ma naučil po maďarsky. Maroško, very, very important words. Any, inny, alúdny. Yes, piť, spať. A potom ma ešte naučil. Maroška, dere, pici, vodka. Dobre to povedal. Aj má pravdu. To by tak fungovalo. Ja som ho naučil ešte jedno slovo, ktoré tam chýba, ale to tu nebudem hovoriť. Takže policajt bude slušný, bude ešte dlho na obrazovke slušný policajt. Párka sa objavieš. A potom samozrejme v Komárňanskom divadle alebo v ďalších
seriáloch uvidíte tohoto veľmi sympatického herca, volá sa Attila Mokoš a my mu ďakujeme veľmi pekne. Aj vám samozrejme ďakujeme veľmi pekne za to, že ste nám venovali vašu pozornosť. Budeme veľmi radi, ak sa to zopakuje aj o týždeň, tak pekný večer, poprípade aj dobrú noc. Mám krásnu vôňu a ja. Passion fruit mám také v ústach, také veľmi príjemné niečo. No, dobre sme začali. Už roky. No, vidíš. Uvidíme, jak skončíme. Skončíme ešte lepšie. Malo by to predznamenávať šťastie dnes. Áno. Počúvaj, nie som s tým kreslom nejak jednofarebný. Vieš čo, je nám to dosť jedno, poď sem. Pekný teraz. Mám si dať sako? Nie, nechaj tak. Lebo mám tu sako, keby si veľmi chcel. Aké fakt? Mám také modré. Je tak to radšej nie. Nie, také prckané, všelijaké. Prckané? Aj, také modro prckavé. Prckané, ale pekné.